Príbeh o Zlatke pre vás napísala Martina Janková. Zlatka. Príbeh o Zlatke je tiež príbeh o tom, že by sme nemali druhých hodnotiť alebo ich odsudzovať. Najmä, ak ich nepoznáme a nič o nich nevieme. Zlatka je prváčka. Chodí do školy už 3. týždeň. Nevadí jej rané vstávanie. Je zvyknutá vstávať skoro, tak ako vstávajú skoro aj zvieratka. Od minulého týždňa však každé ráno vymýšľa, prečo by do školy nemala ísť. Raz ju bolí brúško, inokedy hlavička, presvieča rodičov, že má teplotu, alebo aspoň robí ráno všetko strašne pomaly, aby školu nestihla. Prečo? Jedného dňa, cez poslednú prestávku, totiž k Zlatke prišiel spolužiak Fero, ktorý sedí hneď za ňou. Z vrecka vytiahol malú krabičku, previazanú mašličkou a podával ju Zlatke. Mám pre teba darček. Niečo, čo sa ti naozaj zíde. Povedal jej s úškrnom a strčil jej krabičku do ruky. Prekvapená Zlatka sa usmiala a potešená týmto milým prekvapením si darček rozbaľovala. Spolužiaci sledovali, čo v ňom bude. Zlatka rozviazala mašličku, otvorila krabičku a už sa chcela spolužiakovi poďakovať, keď v krabičke zazrela zelené mydlo. Fero rýchlo svoj darček vysvetlil. To máš na to, aby si sa mohla umývať, lebo smrdíš. Uškrnul sa znovu. Šokovaná Zlatka zazrela, ako niektoré deti potláčajú smiech a na darčeku nedarčeku sa zabávajú. Najskôr zostala ticho. Potom sa jej z oka vykotúľalo pár slzičiek. Veď to vôbec nie je pravda. Ja sa umývam každý deň. Rýchlo si slzičku zotrela, aby si pani učiteľka, ktorá práve vchádzala do triedy, nič nevšimla. O pár dní neskôr pani učiteľka žiakom oznámila novinku. Deti, dohodla som sa s vašimi rodičmi a pozajtra pôjdeme všetci na výlet na biofarmu. Náramne si to tam užijeme. Namiesto rozprávania o zvieratkách na prvouke si ich pozrieme naživo. Žmurkla pritom spiklenecky na Zlatku, ktorá si stále nebola istá, či sa má z toho tešiť. A tak sa len slabo na pani učiteľku usmiala. O 2 dni deti skutočne nasadli do autobusu, ktorý ich odviezol na farmu. Zlatka s nimi nešla, čakala ich pri bráne. Až vtedy pani učiteľka žiakom prezradila, že farma patrí Zlatkyným rodičom. Zlatka bude dnes našou sprievodkyňou. Všetko nám o farme porozpráva a ukáže. Deti hýkali a niektoré jej aj trochu závideli. Rozbehli sa k prvej ohrade a všetci počúvali, keď im Zlatka rozprávala, že na farme chovajú ovečky, kozičky, somárika, koníka, ponika, prasiatko, sliepky, husy a kačice, moriaka aj zajkov. Zvieratka stávajú skoro. Koutky kvíka už pri východe slnka. A tak nepotrebujem ani budík. Každé ráno treba zvieratka nakromiť a rodičia s tým majú veľa práce. Preto aj ja pomáham. A starám sa každé ráno o svojho obľúbeného poníka, koníka a somárika a dávam jesť aj zajkom. Nerobím to preto, že musím, ale preto, že mám svoje zvieratká rada. Vždy sa ráno teším, kedy im zás donesie mrkvičku, šalát, trávičku a rôznu zeleninu. Zlatka bola najviac hrdá, keď im mohla ukázať svojich štvornohých obľúbencov. Koníka, poníka a somárika. Poníka voláme podľa jeho farby Belko. Koník je Blesk, lebo je veľmi rýchly. A somárikovi hovoríme proste iba Oslík. Všetci sa nahrnuli k ohrade a krmili zvieratka trávičkou, ktorú okolo ohrady natrhali. Pani učiteľka sa rozhodla deti trochu preskúšať a tak sa ich pýtala, či vedia, čo nám dáva somárik. Fero, ktorý mal vždy na všetko prvý odpoveď, okamžite vykríkol. Somár! To je také na nič zviera. Ten nie je na nič dobrý. Vie len jákať. Ja.
Napodobnil Fero zvuk zvieratka. Deti sa rozosmiali a somárik, ako by mu rozumel, Ferovi odpovedal. Fero, tuším, máš nového kamoša. Chichúňali sa spolužiaci. Pani učiteľka, ktorá však s Ferkovou odpoveďou nebola spokojná, sa obrátila na Zlatku. Zlatka, povedz deťom, ako je to naozaj. Ty to určite budeš vedieť. Zlatka sa v tejto úlohe, kde môže deti niečo naučiť a pochváliť sa, čo všetko vie, cítila naozaj dobre. Preto hneď spustila. Somáriky ľudia chovajú kvôli ich mlieku a mesu. Ale oslíka nezjeme, lebo je to môj miláčik. To mi ocko sľúbil. Usmiela sa Zlatka na svojho somárika, pohľadila ho po hebkej hrive. Potom pokračovala. Mlieko somára je dokonca výživnejšie ako kráľské mlieko. Jedna egyptská panovníčka sa v somárom mlieku zvykla aj kúpať, aby z neho mala hladkú pleť. Čože? Áno, naozaj, je to tak. Opakovala Zlatka. Z jeho mlieka sa vyrábajú aj krémy a všelijaká kozmetika. Okrem toho, somáriky sú veľmi silné. Dokážu uniesť aj 300 kg nákladu. Pani učiteľka ju hneď doplnila. To je ako 3 veľkí chlapi. Alebo ako 10, možno aj 12 takých školákov, ako ste vy. Veď by sme sa na ňo ani toľky nezmestili. Múdroval zasa Fero. A ja by som sa na ňom ani nechcel voziť. Fuj, veď smrdí. Tiež by som od neho páchol. Ohrňal nosom nad zvieratkom. Oslík na to zdvihol hlavu a smerom k Ferovi znovu spustil svoje. Ty asi nebudeš jeho obľúbenec, Ferko. Smiala sa pani učiteľka a všetky deti sa smiali s ňou. Ale je to škoda, lebo na konci prehliadky sa so súhlasom Zlatkinho ocka môžu všetci povoziť na Poníkovi. Ešte si to môžeš rozmyslieť? Ale Fero už bol urazený. Nie, nechcem. Na smradľavých zvieratách sa nevozím. Odvrkol pani učiteľke a cúval pritom ďalej od zvieratiek. Nevšimol si však, čo bolo priamo za ním. Až keď už bolo neskoro. Fúj, to čo je? Zhrozil sa hnedému mazľavému fľaku na svojej teniske. Ble, veď to je... Ferko, ani to nedopovedz. Brzdila ho rýchlo pani učiteľka. Ale deti už kričali. Fero vstúpil do hovienka. Fúj! A niekto tiež prehodil. To máš za to mydlo, tak ti treba. Teraz už dúfam, chápeš, že so Zlatkou to bolo inak, ako si myslel. Zlatka pri nepríjemnej spomienke len sklopila oči a pani učiteľka chcela vedieť, čo sa stalo s mydlom. Deti jej však nič nevysvetľovali. Len jej odpovedali. Zlatka má úžasnú farmu. Aj keď zvieratka trochu smrdia, tak to vôbec nevadí. Lebo sú roztomilé. Všetci by radi žili na farme ako Zlatka. Odvtedy už Zlatka do školy chodila rada a Fero už viac nezapáral. Viete, deti, nie vždy sú ľudia takí, ako sa vám na prvý pohľad zdajú. Niekedy môže byť pravda úplne iná. Preto by ste ich nemali hneď hodnotiť, súdiť alebo nepodaj odsudzovať. Najmä, ak ich dosť nepoznáte. Môžete sa úplne mýliť a vyhodnotiť si to nesprávne. A už vôbec nie je správne tieto názory potom šíriť ďalej, lebo ak si niečo zle vyhodnotíte, tak budete o tom človeku šíriť nepravdy. Rozprávku o Zlatke z knihy Maťko a záhada dreveného domčeka od Martiny Jankovej pre vás nahovorili a pripravili Ema Krajčírová, Hugo Podoba, Lea Hazuchová, Nora Gregušová, Tereza Gažíková, Lukáš Gažík a Martin Horvát. Zvuk a produkcia František Gažík. Réžia dramaturgia Petra Gažíková-Lángová. Vyrobilo štúdio Slučka v roku 2024.